Da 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 da. Toto je nádherné, že Natáša Mendl videla Bíra Grill, ja si z toho asi dostanem od šťastia. No do prdele. Dobrá, 11, je toho zmrda. Prečo vlastne vznikol nápad natáčať Cyklopap prvú časť? To bol jeho nápad, tohto, spýtajte sa. Samuel Žák, prečo vlastne to začalo? Pavlík, Mači, povedzte niečo do kamery, lebo... To by som normálne v galérii mohol vysť. Ty máš 5 rokov proste, no, už to konečne daj. A teraz mám ešte Úplne vystrašené. Pozrite sa na seba. Dobrý večer. Sledujete spravodajstvo britskej televízie. Dnešný večer vás bude sprevádzať Lorenzo von Matterhorn. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa cítiš, keď si zomrel? Ja som fajn, akože trochu ma bolia nohy, ale... Vítajte, ja som hlavný trikier z Prejtej, tu máme jednu cigaretu a jednu mincu, ktorú predstavte si, že tá minca je to zelený štupel od Sprešej. A teraz rýchly záber, dôležité takto si to rýchlo párkrát vymeniť, dáš si to za ucho a v ktorej ruke máme tú mincu? Vyberte si ruku. No kde sme sa tá minca? To je neuveriteľné, ale minca sa už nedá vyšarovať naspäť, teraz sa pozrite, stále sa pozrite na tú cigaretu. Á, tu je minca, vyšla mi tu z rukáva. Auto tam nemalo chybu a ja hovorím, Samo, schovaj sa a Samo ide a ten šofer a som jezdo. Revolver kaliber 85. Čo vyprávať? Už to natáča? Asi hej, to si vyšľa červeno. Nie. Otvor dvere. Počul si to? Hej. Počkaj. Som na to zvuč, Tak sa tým rohol, vidíš to? Čo to je? To pohlo. Počkaj. Čo je toto? Toto je posadnutá izba. Toto je prokletý. Všechno je prokletý. Tu sú všetci prekliatí. Mačka s obsom. Sometimes I think sitting on trains. Every step I get, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Zabudol som si vreckovky. Máš tam vreckovky, Juro? Teraz zapahol. Teď som sa čudoval. A ja. Tak bola sa tak dole znova. No, môžete. V tomto lese vôbec nemôžeme spať, pretože sú tu nejaké zvláštne zvuky. Viete, aby som na kameru podal niečo